Mala som cez týždeň otázku v maili, či je tento peeling z línie Wonderbrow, to sú produkty na farbenie obočia henov, či je tento peeling vhodný aj pri bežnom farbení obočia. Takže áno, tento peeling je vhodný aj na bežné farbenie obočia, je vhodný na farbenie obočia henov, obsahuje jemné škrupinky z mletých orechov, takže týmto peelingom si viem dobre predpripraviť tú kožu na to farbenie, či už henou alebo klasickou farbou. Postup je taký, že obočie sa odlíči, spraví sa peeling, treba naozaj použiť úplne malé množstvo toho peelingu, jemné krúživé pohyby, potom to zmieme vlažnou vodou a obočie ešte dočistíme solným roztokom alebo nejakým primerom na odmastenie a potom už postupujeme bežným farbením. Druhá otázka bola, či je peeling vhodný aj pred lamináciou obočia. Ja by som obočie pred lamináciou nepeelingovala, lebo ten peeling nie že podráždí tú pleť, ale my s tým peelingom odstránime odumreté pleťové bunky a tým pádom tá koža môže úplne ináč zareagovať po tej laminácii, lebo vieme, že tie roztoky sú dosť agresívne, však to je čistá chémia, keď si teraz berieme, že aké sú roztoky na lamináciu, takže zbytočne by sme tú kožu vystavili nejakým zbytočným alergiám alebo nejaké začervenanie, takže ja by som pred lamináciou obočia určite obočie nepeelingovala. Nemá to podľa mňa žiadny význam, lebo tam my nepracujeme s tou kožou, ale my laminujeme samotné chlpy v tom obočí. Ale pred farbením a pred henou je peeling veľmi dôležitý, lebo sa nám o mnoho lepšie penetruje tá farba do tej kože, tým pádom, že odstránime tie odumreté korneocity a lepšie sa vpije tá farba do tej kože.